without faces. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kind of funny. Hra Gears of War sa na trhu objavila necelý rok po príchode novej konzoly Xbox 360. Zo strany Microsoftu išlo o logický krok, lebo portfólio exkluzivít bolo potrebné rozšíriť o novú značku. Keď sa spätne pozrieme na celú sériu Gears of War, výber to bol vynikajúci. Marcus Fenix, hlavný hrdina hry, má väčšiu svalovú hmotu ako konkurenčný Kratos a na rozdiel od staršieho brata Mastera Chiefa zo série Halo, naučili Marcus aj rozprávať. Is that right? Welcome back to the army, soldier. Shit. Pri pohľade na dátum vydania v roku 2006 sa to zdá takmer neuveriteľné, ale práve táto séria bola jedným z priekupníkov nového, tzv. Gaučového herného zážitku. Inak povedané, sadnite si doma na gauč, zoberte ovládač do ruky a užívajte si herný svet. Prvému Gears of War nechybal nádych epickosti a nebolo to spôsobené iba bezkonkurenčnou grafikou poháňanou Unreal Engine 3. Mnoho dnešných hráčov si neuvedomuje, že Marcus Fenix so svojimi parťakmi ovplyvnili aj samotný žáner strieľačiek z tretej osoby. Niektoré z použitých herných mechanizmov sa postupne objavovali aj inde. Gears of War síce nebola prvá hra, ktorá využívala tzv. Cover systém, vývojári z Epic Games ho dokázali veľmi dobre implementovať a inšpirovať tým aj ostatných tvorcov. Tí potom začali tieto mechanizmy vkladať do svojich hier. Cliff Bleszinski, hlavný dizajner série, v jednom rozhovore spomenul hry Killswitch a Bionic Commando, ktorými sa počas vývoja cover systému najviac inšpirovali. Inšpiráciou bola aj Resident Evil 4 a jeho pohľad z tretej osoby. Systém krytia je v prípade Gearsov veľmi dôležitý aj z toho hľadiska, že Marcus je v podstate nesmrteľný a keď chvíľu nepapa guľky, dokáže sa automaticky vyliečiť. Epic Games dokázali vhodne vybalansovať zábavnosť a náročnosť celého systému. Tieto herné mechanizmy boli následne typické pre všetky hry zo série. Pod úspech celej ságy sa podpísali aj ďalšie detaily, či už to je výborný dizajn herného sveta, snaha autorov priniesť rozmanitosť misií, alebo výborný kooperatívny multiplayer, ktorý dokáže osloviť aj hráčov, ktorí bežne podobné hry nehrávajú. Gearsovia sa odohrávajú na planete Sera, kde medzi sebou bojujú vojaci koalície a rasa Locustov. Táto mimozemská rasa sa na planete objavila náhle a bez varovania, 14 rokov pred príbehom hry. Markusovi sa na konci prvého dielu podarí odpaliť špeciálnu bombu, Locustov to však nezastaví a o pol roka útočia opäť. Gears of War 2 z roku 2008 je epickejšie a atmosférickejšie pokračovanie, ktoré okrem ďalšej akcie obohacuje aj pozadie celého univerza. Zápletka sa tento raz točí okolo poslednej ľudskej základne, ktorú ešte Locustovia neobsadili a nezničili. Na tieto udalosti následne nadväzuje Gears of War 3 z roku 2011 a uzatvára príbehovú trilógiu. Zápletka série Gears of War nie je prehnane zložitá, je však prezentovaná prostredníctvom viacerých kanálov. Okrem hier vyšlo aj 5 kníh a dejovú líniu medzi prvým a druhým dielom vyplnila séria komiksov. Sériu mala pôvodne obatiť aj hra Gears of War Exile, určená pre Kinect, ktorá by bola ovládaná pomocou pohybu. Projekt bol nakoniec zrušený a z tejto hry nám ostal iba uniknutý screenshot, ktorý naznačuje implementáciu strategických prvkov. V najnovšom prírastku v Gears of War Judgment sa už s Markusom nestretnete. Namiesto neho si v retrospektívnych spomienkach zahráte za iných vojakov koalície. Na vývoji sa podielalo štúdio People Can Fly, ktoré malo na starosti PC konverziu prvého dielu, avšak ostatní Gearsovia sa na PC neobjavili. Na záver zo pár faktov. Každá z hier pôvodnej trilógie Gears of War predala viac ako 5 miliónov kusov. Celkovo sa v rámci značky predalo cez 19 miliónov a pomyselnú hranicu 20 mega určite pokorí Judgment. Priemerné hodnotenie Gears of War 1 až 3 je 92% a prvý diel je súčasťou balenia Gears of War Judgment, o ktorom si povieme v samostatnej videorecenzii.